Varšavské povstanie vypuklo 1. augusta 1944. Bolo brutálne potlačené. Zavraždených bolo počas neho okolo 200 tisíc civilistov. 700 tisíc bolo vyhnaných z mesta a Varšava bola na 85% zničená a zrovnaná so zemou. S našimi dvomi hostiami sa dnes budeme rozprávať o samotnom povstaní, o statočnom boji povstalcov a pozrieme sa bližšie aj na jednotku Slovákov, ktorá v ňom bojovala a jej veliteľovi sa povstanie podarilo prežiť. Hostiami 24 podcastu sú poľský veľvyslanec na Slovensku Matej Ručaj a historik Juraj Kasarda, ktorý o účasti Slovákov vo Varšavskom povstaní napísal knihu. Moje meno je Veronika Homolová-Tohotová, som editorkou Joj History. Páni, vitajte u nás. Dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie. Pán Ručaj, ako sa Poliaci dodnes pozerajú teda na Varšavské povstanie? 1. august je, není sice státní svátek, nicméně myslím, že to je jedna z nejdůležitějších jaksi dat v kalendáři. Většina lidí ví, co se 1. augusta stalo, 1944. A je to událost, která je velmi intenzivně připomínána. A je připomínána nejenom oficiálně, nejde jenom o nějaké kladení věnců a nějaké podobné nudné ceremonie, ale prostě v 17 hodin 1. augusta Varšava na několik minut se prostě zastaví. Zastaví se veřejná doprava, zastaví se auta, zastaví se lidi. A tímto způsobem vlastně ukazují, že je to příběh, který jim stále toho hodně říká. Takže ta úcta je velmi všeobecná, je to opravdu výrazné výročí. Zároveň samozřejmě říká se jen s mírnou nadsázkou, že dokud budou existovat alespoň dva Poláci, tak se budou hádat o to, jestli Varšavské povstání mělo nebo nemělo smysl. Chápem. Spomenuli ste tu 17. hodinu, čiže 1. augusta 44 o 17. malo vypuknúť, respektíve ono na niektorých miestach už vypuklo aj troška skôr a to bola možno aj jeden z dôvodov, že sa vlastne okupačné jednotky dozvedeli o tom, že sa takéto povstanie, takéto veľké povstanie vo Varšave vôbec chystá. Vieme už dnes povedať, ako sa vlastne dozvedeli o tom, že nejaká takáto akcia sa pripravuje? Na základe môjho výskumu, ktorý som robil niekoľko mesiacov priamo vo Varšave, som sa nedopátral k nejakým dokumentom, ktoré by potvrdzovali hypotézu, že Nemci vedeli o tomto povstaní, ale myslím si, aj na základe toho, čo som zistil v rámci výskumu, že Nemci na toto povstanie pripravení neboli. Oni vedeli, že niečo sa má stať, čakali nejaké sabotážne akcie, ale vôbec nečakali povstanie takého obrovského a masového charakteru. Boli ním úplne zaskočení a tiež na ňo zareagovali príliš neskoro. Koľko ľudí sa vlastne do toho povstania zapojilo? Čo sa týka povstaleckej strany, tak myslím, že dnes je nemožné identifikovať presný počet povstalcov, ktorí v povstaní bojovali. Literatúra uvádza číslo okolo 50 tisíc. A s tým, že to číslo môžu navýšiť aj civilné osoby, ktoré sa tiež do povstania zapojili, buď aktívne, to znamená, že bojovou činnosťou, alebo pasívne, pomáhali povstalcom s logistikou, so zásobami, alebo pomáhali ošetrovať ranených. Je to velmi těžké říct, protože samozřejmě na té polské straně nebojovala regulérní armáda. To byly organizace, které měly ten odbojový charakter. Ta hranice mezi civilistou a vojákem byla poněkud jaksi mlhavá. Samozřejmě pak je právě tento aspekt, to znamená podíl civilního obyvatelstva. Vlastně ty osvobozené části Varšavy se proměňovaly jaksi v okamžiku na takové miniaturu svobodného Polska, kde vlastně ta společnost opravdu velice euforicky přijímala ty první úspěchy povstalců a vlastně bylo obrovské množství dobrovolníků. Lidi vlastně, ta společnost jako celek se nějakým způsobem zapojovala, ať už to bylo stavění barikad, kopání zákopu a tak dále a tak dále. Ono je to aj ťažko povedať z pohľadu toho, že nie všetci, ktorí sa zapojili reálne, aj mali možnosť byť vyzbrojení. Čiže áno, rozlišovať aj tým, že kto teda mal tú možnosť mať zbraň a bojovať so zbraňou a kto teda bojoval len s tým, čo teda našiel. Ja by som ešte rád dodal vlastne to, že Varšavské povstanie figurovalo ako časť celopoľskej bojovej operácie s názvom Búža v preklade Burka. A cieľom tejto operácie bolo v súčinnosti s Červenou armádou, ale hlavne vlastnými silami, oslobodiť územie Poľska a zaviesť na tomto oslobodenom území vlastnú administratívu, ktorá mala byť podporovaná a podriadená poľskej exilovej vláde v Londýne. A to vlastne vadilo Sovietom, neskôr to vyústilo aj do iných politických a vojenských príčin, prečo povstanie možno dopadlo tak, ako dopadlo. Ale najväčšiu a takú najdominantnejšiu úlohu v tomto povstaní a zohrala frakcia s názvom Armia Krajová, po slovensky Krajinská armáda. A práve Varšava bola samostatný okruh Armii Krajovej a tomuto okruhu velil plukovník Antoni Chruštiel so pseudonymom Monter.
Vlastne títo povstalci všetci používali pseudonymy, malo ich to ochrániť z rôznych dôvodov. Napríklad, ak by Nemci zachytili nejakú tajnú korešpondenciu povstalcov a jednoducho by nedošlo k odhaleniu týchto povstalcov, ktorí by sa spomínali v danom dokumente. A ďalej, aj povstalci niekedy nevedeli, ako sa reálne volajú ich priatelia a spolubojovníci, pretože sa oslovali pseudonymami. To zase malo povstalcov ochrániť v prípade zajatia, aby jednoducho nevyzradili rodiny a mena svojich spolubojovníkov. Ja si môžu si dovoliť poznámku k tomu. Vlastne je dôležité vnímať tú situáciu tak, že v okupovaném Polsku vznikla vlastne celá tajná ilegální struktura, polsky se jí říkalo podzemní stát vlastně, která byla podřízena exilové vládě v Londýně, ale měla svoji administrativu, měla své soudnictví, dokonce své školství a měla samozřejmě i tu ozbrojenou složku, tu domácí armádu, na rozdíl od té armády v exilu na západní nebo na východní frontě. To znamená, tam nešlo jenom o jaksi nějaké náhodilé odbojové organizace nebo nějaké partizány v uvozovkách, tak jak si partizány představujeme, ale byla tam vlastně v podstatě taková paralelní, ilegální, podzemní státní struktura, jejíž právě tu ozbrojenou složkou byla AK, Armia Krajova, která byla tu hlavní silou ve Varšavském povstání, ačkoliv se k ní připojily i další ozbrojené frakce, které v Polsku tehdy působily, Lidová armáda, která byla napojena na komunistickou stranu, nebo Národní ozbrojené sily, které byly spojené s, řekněme, nacionalistickým hnutím. A do povstania sa napríklad zapojili aj ľudia oslobodení z jedného z koncentračných táborov, z Gešlovky, ktorí vlastne práve povstalci oslobodili však. Ano, tak Varšava v té době, to už byl rok po povstání ve varšavském getu a po definitivní likvidaci vlastně varšavského getta, takže vlastně Židi, kteří ve Varšavě stále přežívali, se skrývali už na té árijské straně. Nicméně historikové říkají, že ve Varšavském povstání ze zbraní v ruce bojovalo více etnických Židů než v povstání ve Varšavském getu, že oni vlastně představovali stále poměrně významnou část společnosti. Konec konců i velitel povstání ve Varšavském getu Marek Edelman, nebo jeden z velitelů, bojoval i v tom druhém, v tom větším Varšavském povstání. Keď hovoríme o tom, že se teda bojovalo v té Varšave a hovoríme o těch jednotlivých obvodoch, tak to povstanie si asi treba predstaviť presne, že v každom tom obvode, respektíve v každej tej ulici, v každej tej časti sa možno bojovali nejakým iným spôsobom, alebo teda rôzny počet ľudí sa do toho zapojil. Byl to samozřejmě typický městský boj, vlastně bitva o Varšavu nebo Varšavské povstání, jeden z příkladů takových těch velkých městských bitev, jako byl Stalingrad nebo potom dobývání Berlína, s tím, že samozřejmě na té druhé straně, na té polské straně chyběla ta těžká výzbroj, řekněme. Nicméně ano, ty boje měly charakter prostě boju o každou ulici, každý dům. Povstalcům se na začátku podařilo osvobodit vlastně větší část toho centra města, ale selhali vlastně v těch prvních dnech, nepodařilo se jim dobít několik strategických cílů typu letiště, typu nádraží hlavně a tak dál. Takže od začátku vlastně na té mapě vznikly takové povstalci osvobozené čtvrti nepředstavovali jeden celek, ale byly rozházeny na mapě toho tehdy skoro milionového města a vlastně Němci postupně potom od přibližně 5. augusta, kdy začínají dorazí prostě německé posily, tak začínají ty jednotlivé vlastně čtvrti, které jsou obsazené povstalci, likvidovat. A Nemci zakročili naozaj tie nacistické jednotky veľmi rázne a brutálne. Ono dostali v podstate aj taký rozkaz od Heinricha Himmlera, v ktorom sa okrem iného spomína, že majú byť v podstate popravení všetci zajatci, aj nebojujúci obyvatelia mesta, vrátane detí. A mesto má byť postupne zrovnané so zemou. Prečo vlastne ten rozkaz a jeho teda následné plnenie bolo až takto brutálne? Ja si myslím, že najväčšiu úlohu v tomto zohrala strategická poloha samotného mesta. Tým, že nemecká armáda zareagovala na povstanie neskoro, potrebovali čím skôr toto povstanie potlačiť, pretože Varšava bola veľmi dôležitý obranný bod na Vysle a strategicky z hľadiska komunikácií.
Napríklad cez Varšavu existovali 4 prechody, vo Varšave existovali 4 prechody cez Vislu, boli tu 2 letiská. A jednoducho Nemci zo svojich strategických plánov nemohli si dovoliť toto mesto stratiť. Na druhej strane si myslím, že a takéto brutality a krutosti pomohlo aj to, že do Varšavy boli nasmerované rôzne špeciálne nemecké trestné a špeciálne jednotky, ktoré sa dopúšťali práve týchto masových vražd a vraždenia civilného obyvateľstva. A veľa z týchto vojakov, ktorí pôsobili v týchto špeciálnych jednotkách, malo kriminálnu minulosť. A dovolím si tvrdiť, že určite si niektorí z nich takéto situácie a besnenie aj užívali. Já bych nepodceňoval nicméně ten ideologický aspekt. Vlastně v té první zprávě, kterou posílá Himmler Hitlerovi, je tam věta: konečně máme šanci definitivně vymazat z povrchu zemského ten národ, který nám už 1000 let brání na cestě na východ, na tom Drachnach Osten. Takže tato rozhodnutí Varšava má být zničena, které zazní v tom prvním rozkazu, mělo i ten jaksi ideologický aspekt, byl to taky exemplární trest, který měl ukázat všem ostatním národům okupované Evropy, aby se o něco podobného nepokoušeli. A vlastně ta brutalita toho rozkazu velmi brzy začala vadit i samotnému velení vlastně Wehrmachtu ve Varšavě. Jsou ze 7. 8. srpna jsou vlastně zprávy, kdy velitele posílají do Berlína prosbu, aby už mohli přestat jako vraždit, protože nemají tolik munice a nemají a prostě bere jim to čas. Takže vlastně tam došlo k takovému konfliktu mezi velením a přímo těmi důstojníky na místě, který vyplýval vlastně z obrovského měřítka, ve kterém to vraždění v prvních dnech té německé protiofenzívy probíhalo. Musíme si uvědomit, že 5. 6. srpna, kdy začíná ta protiofenzíva, kdy Němci vstupují do čtvrti Vola a Ochota vlastně od západu, tak během těch 2 dnů zemřelo okolo 50 000 civilistů, kteří byli prostě dom po domě systematicky vyvražďováni, a což je jeden z největších vůbec masakrů v dějinách Evropy, takhle kondenzovaný v krátkém čase. A prostě Wehrmacht po chvilce prostě začal hlásit, že musíme bojovat taky s povstalci a nejenom věnovat se prostě exterminaci civilistů. Když to teda řeknu trošku ironicky. Chápem. Ono aj, ak si spomínam, tak Hans Frank napríklad ešte predtým písal, že keby nebolo Varšavy, tak 4/5 mojich problémov vlastne neexistujú v tom okupovanom teda Polsku. A keď hovoríme o tých civilistoch, jedna z vecí, ktorá sa teda spomína v súvislosti s varšavským povstaním, je aj zapojenie detí. Pretože tam sa samozrejme už práve kvôli tejto brutalite, kvôli tomu, že neexistovala možnosť sa vzdať a nejakým spôsobom teda mať pocit, že teda so mnou bude zaobchádzané ako so zajacom, už všetci boli nútení sa nejakým spôsobom teda do tohto zapojiť. Ako to bolo s deťmi? Myslím si, že v samotnom meste počas povstania uviazlo strašne veľa detí. A tieto deti sa do povstania zapojili dvomi spôsobmi. Sú dokonca záznamy o tínedžeroch, ktorí mali 12, 15 alebo 16 rokov, ktorí sa zapojili do povstania so zbraňou v ruke. A takisto tu bola obrovská skupina detí, ktorí pomáhali takými nebojovými aspektami. Pomáhali hasiť požiare, a prinášali povstalcom na frontovú líniu muníciu, zabezpečovali prísun stravy, vody. Ale napríklad nesmieme zabudnúť na skautskú poštu. Vlastne tieto deti riskovali život, aby sa mestskými kanálmi dostali z jednej časti mesta do druhej. Tieto mestské časti boli odrezané. A aby priniesli poštu... Musíme si uvedomovať, že Varšava je mesto, ktoré je už v tom okamžiku 5 let pod německou okupaci, pod okupaci, která svojí brutalitou nemá vůbec srovnání s tím, co se odehrávalo třeba v západní Evropě, kdy prostě jaksi možnost smrti, násilné smrti je v podstatě každodenní zkušeností každého, prostě ponižování, zacházení těch nadlidí s podlidmi a tak podobně. Takže ta společnost je v jistém smyslu natěšena na tu pomstu, natěšena na ten boj, na ten okamžik osvobození. Proto ze začátku především tak masově se do toho boje civilisti zapojují. No a pak je samozřejmě tak už správně zmíněna otázka skautského hnutí, které bylo jaksi na těch ideálech vlastenectví a boje za svobodu bylo postavený a vlastně i ty nejmladší členové toho skauta vlastně chtěli nějakým způsobem aktivně se těch bojů účastnit.
Vy ste to tu už naznačil, pán Kasarda, a to je tá pomoc, ktorú teda povstalci očakávali od Červenej armády. Ako to nakoniec teda reálne bolo? Na základe výskumu, ktorý som vykonal, tak je zjavné, že povstalci s pomocou Červenej armády počítali. Akurát Červená armáda mala s touto pomocou iný zámysel, ako si mysleli povstalci. A pravdou je to, že Červená armáda, keď sa priblížila k Vysle a na hranicu vlastne časti mesta, kde prebiehalo povstanie, tak toto povstanie zásobovalo zhodným materiálom z lietadiel. Na druhej strane bolo vytýkané, že tento materiál zhadzovali z lietadiel bez padákov a pri páde na zem sa poškodil. Ďalej podporovali povstanie delostreleckou paľbou a rôznymi leteckými naletmi. A taký aktívny krok, ktorý priamo pomohol povstaniu, tak bol vlastne výsadok príslušníkov 1. poľskej armády, ktorá pôsobila na východnom fronte. To bola vlastne priama pomoc, kedy sa z východného brehu Vysly armáda presunula na ten západný a priamo zasiahla do povstania. A na druhej strane si myslím, že Sovieti sa do Varšavy nemuseli nejak ponáhľať z politických príčin, ale o tom povie viacej pán veľvyslanec. Samozřejmě Varšavské povstání vypuklo ve stejném okamžiku, jaksi geopolitickým okamžiku, jako pak vypukne, nebo jak vypukne slovenské, nebo pražské povstání, nebo pařížské. To znamená, když ta fronta je už blízko. Ty odbojové organizace samozřejmě vědí, že nemají šanci v přímé konfrontaci s regulární armádou a počítají s tím, že brzy přijde nějaká pomoc. Ta polská situace je nicméně specifická v tom, že Sověti nejsou spojenci, jsou spojenci našich spojenců. Jak se to říkalo. Polsko má zkušenost dvou let sovětské okupace, kdy byl Stalin vlastně prvním hitlerovým spojencem. Má zkušenost vlastně genocidy, kterou Sověti na těch okupovaných územích prováděli stejně intenzivně jako nacisté. To znamená, že tam žádná důvěra není. Jsou tam velmi čerstvé zkušenosti z akce Bouře zmíněné, kde vlastně třeba například v případě osvobozování Vilniusu polské jednotky zemské armády, domácí armády se společně s Rudou armádou do toho města vstoupily, nicméně hned v zápěti po té, co Němci byli poraženi, tak polští vojáci byli sebrali jim zbraně a vlastně odvlekli je na Sibiř všechny. Takže vlastně tam nejsou moc iluze, na druhé straně nikdo asi nečekal, že Ruda armáda, která se objevila na tom druhém břehu Vysly koncem júla, zůstane tam až do vlastně začátku dalšího roku. Toto byl neočekávaný moment a samozřejmě nelze v tom nevidět politické rozhodnutí Stalina, který se rozhodl vlastně, že Hitler vyřeší to, co on by musel řešit tak či onak. To znamená likvidace polských elit, likvidace vlastně toho domácího odboje, vlastně likvidace maximální jaksi ponížení nebo zničení těch hlavních středisek polského státu, které by mohly být překážkou pro to, co on sám plánoval. To znamená další zotročení nebo prostě převzetí Polska do sovětské sféry vlivu. Varšavského povstania sa teda zúčastnila aj čata Slovákov, takzvaná 535. čata, a mala aj také výsostné právo, že vlastne nosila špeciálnu rukávovú pásku členovia tejto čaty Slovákov so slovenským znakom a trikolórou. Kedy sa sformovala, kto jej velil a koľko vlastne členov ju tvorilo? Ja by som rád na začiatok upravil zaužívanú terminológiu, pretože aj v slovenskej, niekedy aj v poľskej literatúre sa píše, že je to 535. čata. V skutočnosti ide o čatu 535 a každé z daných čísel niečo znamenalo. Varšava ako povstalecké územie bolo rozdelené na 8 mestských obvodov. A práve obvod číslo 5, čo je prvé číslo z tohto názvu, symbolizuje miesto 5. obvodu, kde táto čata mala pôvodne pôsobiť. Bol to obvod Mokotov. No a 35, to vlastne bolo sériové číslo čaty. A táto čata vznikla na základe aktivít ilegálneho Slovenského národného komitétu. To bola vlastne skupina Slovákov a Poliakov, ktorí sa snažili zhromaždiť Slovákov žijúcich v Poľsku, ktorí zmýšľali protinacisticky a na základe ich aktivít vytvoriť vojenskú jednotku a inými spôsobmi dopomôcť vlastne k zvrhnutiu toho nacistického režimu a k oslobodeniu samotného Poľska aj Európy. Následne v roku 1943 aktivity Slovenského komitétu vyvrcholili do založenia samostatnej ilegálnej bojovej jednotky, z ktorej vlastne vznikla neskôr aj čata.
A je taký záznam, že vlastne v júli 1944 táto jednotka mala 66 členov a bola rozdelená na 3 družstva a s tým, že vlastne celej tejto čate velil podporučík Miroslav Iring. A všetci príslušníci tejto čaty dokonca absolvovali ilegálny vojenský výcvik, zdravotničky absolvovali špecializovaný zdravotnícky výcvik a čo sa týka nejakého národnostného zloženia, tak nešlo výsostne iba čisto o slovenskú čatu, ale nebolo branené, aby sa do tejto čaty pripojili aj ilegálni povstalci alebo ilegálni príslušníci armii krajovej iných národností. Pôsobili tu aj Poliaci, neskôr aj v čase povstania sa tu pridali Gruzínci, bojovali tu Arméni, Azerbajdžanec, jeden Maďar, je tu zaznamené dokonca jeden Čech a jeden Ukrajinec. Čo sa týka privilégia, tak táto čata mala dokopy privilégia 3. Prvé bolo také, že na základe pôvodnej dohody s veliteľstvom armii krajovej táto čata mala pôsobiť ako nezávislý bojový celok. To sa neskôr nepotvrdilo, pretože v čase povstania bola začlenená do väčších celkov armii krajovej s prísnou hierarchickou štruktúrou a zvelením, čo sa neskôr aj Iringovi nepáčilo a veľmi proti tomu protestoval, ale situácia si vyžadovala, aby táto čata bola jednoducho začlenená do takej bojovej štruktúry. A druhé privilegium, tak to bola spomínaná bojová zástava. A Slováci, ako jediná národnosť, ktorá sa zúčastnila Varšavského povstania, mohla oficiálne používať svoje vlastné národné farby a preto si túto zástavu zhotovili. Takisto používali aj rukavové pásky, ktoré sú symbolom Varšavského povstania. Poľskí povstalci nosili rukavové pásky vo farbách poľskej zástavy a práve Slováci si vyrobili vlastné rukavové pásky v národných slovenských farbách. Pán Volislanec, vie sa o čate Slovákov v Poľsku, keď sa hovorí o Varšavskom povstaní? Není to možná až tak všeobecně známá skutečnost. A na druhé straně máme v Muzeu Varšavského povstání je čitě Slováků věnovaná patřičná pozornost. Máme i pomník, vlastně, který připomíná tuto kapitolu Varšavského povstání a myslím, že na mnoha způsobů i slovenská ambasáda ve Varšavě, i my tady v Bratislavě se snažíme o této epizodě připomínat, protože je to krásný vlastně příběh společného boje se společným nepřítelem, takže v polsko-slovenských vztazích nemáme až tolik takových bodů protnutí. Většinu dějin jsme každý se dívali trošku jiným směrem, takže Miroslav Iring a jeho druhové jsou jedna z těch krásných kapitol vlastně spolupráce mezi našimi národy. Zaujímavé na tom je, že vlastne Slovensko bolo počas celej druhej svetovej vojny spojencom nacistického Nemecka. Vo Varšavskom povstaní teda máme čatu Slovákov. Prečo nie je možno nejaký skôr odkaz na to predvojnové Československo, na to demokratické Československo? Tejto otázke som sa tiež v rámci svojho výskumu venoval a prišiel som na to, že vo Varšave existoval veľmi silný slovenský prvok. Ten český tam absentoval. Z hľadiska histórie vieme, že aj keď vznikali Československé republiky, a teda keď vznikala tá prvá Československá republika, neskôr v čase druhej svetovej vojny exilová vláda, vždycky sa hľadila na ten československý aspekt, kde mala naozaj takú dominanciu tá česká strana. Ale práve tu na vo Varšave existovala veľmi silná skupina Slovákov, ktorí mali naozaj priestor pre seba realizáciu. A čo sa týka pohľadov na slovenskú autonómiu alebo samostatnosť, tak týmto Slovákom táto myšlienka nevadila. Myslím si, že z toho dôvodu, že žili v Poľsku, kde existovala naozaj taká silná túžba po samostatnosti a nejaká aktivita spojená s bojom o nezávislosť nebola vnímaná negatívne. A čo sa týka významu pre poľské podzemné hnutie, tak dovolím si tvrdiť, že Slováci boli naozaj taká neoceniteľná súčasť tohto podzemného hnutia. A títo Slováci vlastnili slovenský pas. A tento pas im umožňoval používať veľké množstvo výhod a imunít, ktoré bežní Poliaci nemali. Išlo napríklad o to, že Slováci mohli vlastniť rádio. Tým pádom ilegálne odpočúvali zahraničné správy a informácie posúvali do podzemnej tlače a vlastne o týchto informáciách sa takto dozvedela aj široká verejnosť. Ďalej napríklad sa na týchto Slovákov nevzťahoval zákaz vychádzania. To znamená, že mohli sa pohybovať po meste aj po zákaze vychádzania a boli veľmi platní pri transporte munície a zbraní po meste, pretože neboli kontrolovaní nemeckými hliadkami. To hovoríme teda ešte o čase pred povstaním, ano. Samozrejme. Poďme sa teraz dotknúť troška ešte aj osobnosti teda veliteľa Miroslava Iringa. On, teda ak správne viem, jeho otec pochádzal zo Slovenska, ale on už teda sa narodil a žil teda vo Varšave a
hneď vlastne po vypuknutí vojny, respektíve teda 3. septembra 39 spolu s otcom Stanislavom vstúpili do tej prvej československej vojenskej jednotky v zahraničí, ale o dva dni neskôr, čiže už 5. septembra 39 jeho otec zahynul, ale Iring teda zostáva naďalej bojovať. Aká bola tá jeho anabáza až teda do vypuknutia povstania? Máte pravdu, že Miroslav Iring sa narodil vo Varšave, bolo to 14. februára 1914. A vlastne celý svoj život, myslím si, že aj pod vplyvom jeho otca, si zachoval naozaj silný vzťah ku Slovensku a k samostatnej slovenskej národnosti. Takisto celý svoj život vlastnil počas vojny slovenský, neskôr československý pas a nikdy nepožiadal o poľské občianstvo. Možno pre takú zaujímavosť, tak Miroslav Iring v roku 1935 až 37 absolvoval dokonca povinnú vojenskú službu v armáde Československej republiky, konkrétne v 35. pešom pluku. A čo sa týka vlastne jeho nejakej bojovej činnosti v legióne alebo v legii Čechov a Slovákov v Poľsku, tak o tom nemáme nejaké bližšie, presnejšie záznamy. Ale pravdou je to, že spolu s otcom, keď narukovali, boli odvelení a určení k obrane hlavného mesta. Následne jeho otec pravdepodobne pri bombardovaní mesta alebo pri nešťastí, ktoré bolo spojené s touto činnosťou, zahynul. A Miroslav Iring následne pôsobil v tzv. Stráži obyvateľskej alebo v občianskej stráži, ktorá dohliadala na zabezpečovanie poriadku a verejnej disciplíny v obliehanom meste. Po dobití Varšavy gestapo hľadalo práve príslušníkov legiónu Čechov a Slovákov a Miroslav Iring kvôli tomuto prenasledovaniu utiekol na východnú časť Poľska, ktorá bola v tom čase okupovaná Sovietským zväzom. A ako to vlastne potom prebiehalo, čo sa týka tých samotných bojov už počas povstania, ako tá slovenská časť vlastne do nich zasiahla? A vieme, že približne 70% jej členov počas bojov zahynulo, ale Ringovi sa podarilo prežiť. Čo sa týka nejakého začiatku povstania, tak časť nebojovala ako jeden konzistentný celok. Išlo o to, že povstanie vypuklo náhle aj pre samotných povstalcov a nie všetci sa dokázali na miesto nejakého zoskupenia dostať. A časť Slovákov bola rozdelená na tri také väčšie celky. Prvý z nich, ktorý mal byť tam, kde bolo pôvodne dohodnuté, sa zoskúpil na ulici Parkovej a 1. augusta 1944 zaútočil podľa plánu na taký palác alebo zámok s názvom Belveder. Druhá skupina bola odrezaná na Varšavskej Prahe a keďže Nemci veľmi rýchlo spacifikovali prechod cez Vislu, nedokázali sa jednoducho do mesta dostať a povstanie ukončili práve na tej Varšavskej Prahe. A čo sa týka tretej skupiny, tak tá sa nachádzala na ulici Černiakovskej spolu s veliteľom podporučíkom Miroslavom Iringom a začala boje práve v tejto časti mesta. Iring dokonca rozmýšľal nad tým, či má v takomto prípade zmysel zobrať do boja vlastnú bojovú zastavu, rukavové pásky, budí pozornosť, keď sa nepodarilo zhromaždiť naozaj to veľké gro jednotky. Ale nakoniec sa rozhodol, že s týmito rukavovými páskami do boja vyťahne. A práve to gro čaty zviedlo veľmi ťažké boje na Varšavskom Černiakove. Veľmi známe boje sa odohrali napríklad o ulicu Rozbrat, Solec, alebo Ludná, Pšemyslová, Fabričná, Kostol Laženkovská. No a čo sa týka tejto bojovej činnosti, tak tá zo sebou prinášala aj obete. Iring nastúpil do povstania približne s 30 povstalcov. Neskôr sa vlastne k tejto jednotke pridávali aj jednotlivci, ktorí sa dokázali dostať z iných častí mesta k Iringovi. Ale už vlastne v čase evakuácie, kedy zvyšky čaty Slovákov opúšťali západný breh Varšavy, žilo už iba 11 z týchto 30. Ako dlho celkovo vlastne povstalci dokázali vzdorovať? Kapitulace povstání nastala až 2. oktobra. To znamená, bylo to přes 2 měsíce. Samozřejmě v té době už kontrolovali podstatně menší část města než na začátku. Nicméně ty boje vlastně měly obrovské následky. To znamená, město bylo výrazně poničeno, zemřeli 10 000 lidí. Samozřejmě další kapitola té zkázy nastala až po něm, protože málo se o tom ví, ale vlastně po skončení boju Němci vlastně rozhodli o tom, že Varšava má zmizet úplně ze zemského povrchu a vlastně vyhnali celý zbytek obyvatel a začali systematicky bourat to, co v tom městě zbylo. Takže vlastně, když tam vstupovali potom v januári jednotky Rudé armády, tak to bylo také moře trosek.
Ja by som ešte chcel dodať to, že vlastne Slováci, ktorí bojovali v časti Černiakov, tak tu bojovali vlastne od toho 1. augusta, od vypuknutia povstania, až do druhej polovice septembra. Išlo o to, že nemecká armáda sa sústredila, ako pán veľvyslanec skôr spomínal, na likvidáciu jednotlivých častí mesta, kde sa koncentrovali početnejšie povstalecké jednotky. A práve na Černiakov prišiel rad až 13. septembra 1944. Vlastne táto mestská časť bola samozrejme bombardovaná, prebiehali tam nejaké obrané a udržiavacie boje, ale nemecká armáda začala vlastne proti Černiakovu ofenzívu toho 13. septembra. 18. septembra prebiehala evakuácia z výškov čaty 535. Čiže títo Slováci tu pôsobili práve do toho 18. septembra. Následne, keď prekročili Vislu, niektorí z nich zaujali stanovisko také demobilizácie, nechceli ďalej pokračovať v bojoch, ale konkrétne Miroslav Iring a niekoľko členov skupiny sa dobrovoľne prihlásilo a vstúpili do radov poľskej armády na východe. Neskôr konkrétne Miroslav Iring bol vyšetrovaný spravodajskými orgánmi aj poľskej, ale aj sovietskej strany, ale od novembra 1944 bol dokonca povýšený do hodnosti poručík, pretože ako veliteľ čaty počas povstania mal hodnosť podporučík, povýšili ho na poručíka. A neskôr Iring pracoval ako vojenský korešpondent a redaktor rôznych vojenských novín, napríklad Glos Žolneža, Polská zbrojná alebo Gazeta Lubelská. V máji 1945 bol Iring demobilizovaný kvôli svojim zdravotným problémom a na zvláštny rozkaz v auguste 1945 nastúpil na krátkodobú opätovnú vojenskú službu na území Československa. Je to taká kuriozita, pravdepodobne zistili, že jeho zdravotný stav mu neumožňuje túto službu plniť a bol rýchlo prepustený späť do Varšavy. Ale tento dokument sa im podarilo nájsť v archíve Múzea Varšavského povstania a vydalo ho doplňovacie okresné veliteľstvo Nové zámky. Nejaké bližšie súvislosti sa mi bohužiaľ k tejto téme nepodarilo objaviť. Veľký zásah pre Iringa, taký negatívny, znamenal rok 1946, kedy mu bolo zakázané nosiť vojenskú uniformu. A následne v roku 1948 absolvoval novinársky kurz a živil sa ako novinár. On vlastne tesne po vojne sa pohyboval v štruktúrach ľavicových politických strán, konkrétne v Poľskej socialistickej strane, neskôr v Poľskej robotníckej strane. A domnievam sa, že vlastne vďaka tejto aktivite istý čas unikal nemilosti režimu. Ale faktom je to, že v 50. rokoch mu bola zakázaná novinárska činnosť, preto sa následne neskôr živil ako fotograf. A v 60. rokoch bol už verejne zdiskreditovaný a obvinený z protištátnej činnosti. Myslím si, že veľkú rolu zohralo aj to, keď sa negatívne vyjadril o tom, že nepodporuje vstup vojsk Varšavskej zmluvy na územie Československa. V roku 1984 sa jeho zdravotný stav radikálne zhoršil, bol mu dokonca vyoperovaný nádor z hlavy a v máji 1985 Iring umiera. Keby sme to tak zhrnuli, pán veľvyslanec, ako vlastne vnímate odkaz Varšavského povstania? To je veľmi složitá otázka. Na jednej strane je to příběh vlastně neuvěřitelné tragédie lidské, samozřejmě pokud mluvíme o těch všech zmařených životech, tragédie ve smyslu vlastně ničení takové, jak bych to řekl, podstaty nějaké národní identity. Ve Varšavě v muzeu najdete takovou skleněnou vitrínu a v ní je takovej chuchvalec vlastně takový jako ohořelých jakoby svitku papírových. A pod tím najdete popis, že to je vlastně vše, co zbylo z knihovny Krašínský, z druhé největší polské knihovny, kde byly vlastně dokumenty spojené s dějinami země od středověku, vlastně od středověkých pergamenů až po tu moderní dobu. A ten vlastně taková koule prostě je všechno, co z toho zbylo. A podobných příběhů je ve Varšavě obrovské množství, vlastně vyhořelý archívy, vyhořelý prostě muzea, galerie, celá jakoby paměť národa, která byla v souvislosti s těmito boji zničena. Takže je to ta ztráta, to prázdné místo, které vzniklo, je neuvěřitelné. Na druhé straně je to také příběh vlastně neoblomného trvání při těch nejzákladnějších hodnotách, neoblomné víry v to, že prostě tu svobodu, nezávislost se podaří vybojovat.
a neuvěřitelné statečnosti, kterou ty lidi prokázali. Máme v Polsku sklon k takovým příběhům, které sice nemají šťastný konec, které končí prohrou, nicméně které jsou takovým odkazem pro další generace a které tak nějak posilují posilují naši identitu a posilují tento cítění národní, tak Varšavské povstání je možná posledním nebo jedním z posledních takových velkých příběhů, které jsou opravdu hluboko v každém z nás přítomné. A v podstatě ta obrovská úcta k těm povstalcům je vlastní všem, nezávisle na tom, jestli považují samotné rozhodnutí o povstání za politicky, vojensky moudré, či nikoliv, protože prostě zkrátka ty lidi si tu úctu zaslouží. Pani, ďakujem vám veľmi pekne, že ste nám prišli porozprávať o Varšavskom povstaní, že sme sa dozvedeli viac o čate Slovákov počas Varšavského povstania. Ak niekoho zaujímajú ešte podrobnejšie informácie, iste vo vašej knihe ich nájde o mnoho viac. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Ak vás zaujímajú historické témy, staňte sa našim fanúšikom na Facebooku jojhistory.sk. Máme tam množstvo podobných zaujímavých rozhovorov a reportáží. Všetko dobré, dovidenia, do počutia.